Podľa mňa sa dá aj tak nejak povedať, že vlastne sa snažím tak nejak o takú nejakú originálnu formu pop artu. Takže by som povedal, že ako určite, hej, no sú to väčšinou také konzumné veci a také hlavne akože z tohto dnešného proste života a tak, ako čo sa s nimi často stretá, že nejak to podať proste originálne.